Ja sa bojím, že síce vyzerá to veľmi pekne, ale že na mňa by toto veľmi nefungovalo, lebo ja som vyrastal v takej veľkej rodine. V takej veľmi veľkej rodine mám šiestich mladších súrodencov. A ťažké detstvo. Ťažké detstvo. A ja sa pamätám, že nás dávali ku starým rodičom a tá naša stará mama tam mala veľmi prísnu výchovu a tá si povedala, ja z teba urobím chlapa. A v šiestich rokoch ma zobrala do kostola, že kostol ťa vychová a aby som teda rovno do toho vhúpol, tak rovno na pohreb. A neviem, či ste to zažili na tých dedinách, tie pohreby v tom čase boli, to bolo otvorená truhla, to nejako dnes v kostole. A ja som tam vošiel dnu s tou mojou starou mamou a celý vystrašený, všetci čiernom, tam každý plakal, hovorím, babi, že čo sa deje? A ona mi hovorí, nič sa neboj, on je už na lepšom mieste. A mne v tej detskej hlave išlo, že Kornišopa, kde on predtým musel bývať, keď teraz v tej truhle na lepšom mieste. A odtedy mňa už takéto veci... To ťa nerozhodí už vôbec.